Na maledivských plážách mám non-stop pocit, ako by som tu bol iba na návšteve. Vidíte tých naozaj z tých obyvateľov? Pomaly sa hýbu a sú ich tu tisíce. Pritom my s priateľom sme tu väčšinou jediní ľudia. Je to fascinujúce sedieť si na pláži a pozerať sa, ako ich jediná denná rutina je dostať sa z jedného kameňa na druhý a možno si vykopať jamu. Sú nádherné, pozrite sa. A sú všade. Sem tam ich zaleje voda. A oni idú ďalej. Toto sú Maledivy, ostrov Daravando. Miesto, kde trávime našu januárovú dovolenku.